Dobre, bude. Tak? Ako? Verím, že dobre. Veríte? Vy nemáte čo veriť. Vy máte robiť tak, aby to bolo dobre. Prosím vás, a čo vy viete o práci lekárov? Hm? To, čo ste si našli na Google, alebo máte poznatky z nejakých iných hodnoverných zdrojov? Na sále je moja žena. Mm-hmm. Jeho dcéra. Takže to, ako sa so mnou rozprávate? A to vy sa ako bavíte so svojím svokrom? A otcom vašej ženy? Vy, doktori, to je fakt neuveriteľné. To je neuveriteľné. Vy máte permanentný pocit nadradenosti. Lebo vy ste vzdelaní a študovaní, tak si myslíte, že sa môžete nad ostatnými vyvyšovať. Pritom reálne, viete úplne hovno. Vážne? Áno. Dobre, mám jeden návrh. Čo keby ste teraz išli a zoperovali si vašu ženu sám? Hm? Ja vám kľudne môžem asistovať, ak budete chcieť. Sila, viete, čo je sila? Že ste tohoto božieho človeka vyhodili na ulicu potom, ako predal svoj byt a dal vám všetky peniaze. Ja som ho nikam nevyhadzoval! To on sa s nami už nemohol zniesť! A vy sa čudujete? Ja by som s vami nevydržala ani 2 sekundy. Vy ste presne ten typ človeka, čo zožral veškerú múdrosť sveta a pritom maskuje svoju hlúposť a obmedzenosť. Ano. Pekný večer. Ideš, Rebelia? Vy kam idete? Za ženou. Vaša žena bude v poriadku. Ďakujem. Aj máte za čo?